Kde sme, čo vlastne robíme? Dobre, sobota, takže čakáme do nedele a pôjdeme pre auto, takže teraz. Rally sme teda skončili 6. Zajtra bude pokračovať druhá časť mapy, ktorá je asi aj ťažšia, lebo je z druhej strany otočená. Dal som ale D4-čet. Zabudni, že budem oné. Z mesa pojem peši, no absolútne zabudni. Lebo musel by som čakať 6 týždň na ďalšie rally, chápete? Není žiadna šanca. Žiadna. Čiže to nie je podvod, to je proste, keď si rozumný. Keď si rozumný, tak to spravíš takto. Počkaj, predstav si, že by som proste nestihol rally. Že by som musel čakať ďalšie týždň na to. Čiže mám tu gauč, alebo nemám? Že by som tu skúšal niečo spraviť, čiže jednu vec? To možno chvíľku bude robiť, ale ho potom vystrelí na kolesa možno. Čo keby to vyskočilo, padlo na mňa a zabilo by ma to. Ale si jebli, kamarátku. Preto som otočil na streku, nechcem, ale dúfam, že to vyletí do vzduchu a točí to na kolesa. Vieš, len z druhej strany sa mi to akoby nedá tak podopreť, aby som ho dokázal otočiť. Možno? Prosím, no! Ešte kúsok, ty dement! Bože, teraz možno čet? OK, čet, máme ho. Čo môže skúmiť niekedy spať, jasné. Môžem aj ja, jasné, všetci ideme si zakopať, chalani. Budeme všetci šťastní. Pripravený čet, ideme na rally. Čo viete, to môžem, budem čítať jednu sračku. Viete. Na čo by čete, by som najjebil. Počkaj, preto to skapiňa furt, kurva. Poďme to mi na penalizáciu, keď sme mi sejbnúť? Nie, či? To by nemalo. Sme tu. Ideme na to. Čet, ospravedlňujem ťa, mám si trošku tam hudbu. Get ready! 5, 4, 3, 2, kámo, z tejto strany sa ide jak zle. Kokot vyjebaný! Ten mi zobral 5 sekúnd, že? Finálny čas minus 5 sekúnd je môj čas. Ujdite vy svine! Ma rozptilujú! Soráč. Ako ja by keby som kokot, že tak idem proste cez kolaje. A som prvý. Keby chcem. Kto tam dal tú plečku? Aha, to sa ide ďalej, ja som ide doľava, ja som kokot. Dobre, najďažší čas mapy pred nami. Tervetuloa jälleen seuraamaan. Na prvý krát pozdravím na ten čas, ty kokot! Ja som išiel jak? Prize money 0. Poďme teda o time penalty 60 sekúnd, takže kvôli tomu, že som to išiel sejbnúť, chápeš to? Takže 13.51. Minus 60 sekúnd je koľko? 12.51, to by som bol kde? To by som bol... 7. Do piče, ale 7 je dobrý do piče. Hej, not bad, bráškovci. Reset ani koľko, ani hovno. Vieš prečo? Lebo už keď mám ten save, tak už tam bude vždy tá time penalty, rozumieš? Dobre. Not bad, ja som spokojný, neviem ako vy. Ja som absolútne spokojný. Ale jediná vec, čo musíme teraz spraviť, čet, je... Vec, čo musíme spraviť, je... Čiže teraz to bude zložitejšie, lebo my musíme ísť zmeniť toto auto. Ísť na ňom sem do mesta. Ísť dodávkou alebo motorkou pre hovnocúc, hovnocom ísť do mesta, odchytiť toho blázna, skúsiť ho zabiť, zobrať frajerku do tohto auta, odniesť ju domov. Ty kokot. Ty blázen! To nič sa vám podarí všetko. Leopardy lákaš na žinu a... Treba mať proste škodovku vytuningovanú so spoilerom a tigrie poťahy. Ježiši, pangle vykurvené, vyjebané, vypíčené. Čo chceš ty blbeček? Čo je ty, blbečku? Zas pokuta, čo? Nepil som žiadny alkohol. Nepil som. Prize money or trip?
saat vielä ihan itse valita. Vyhrali sme prize money chat, alebo trip do hotelu, kokot. Ideálne rande pre mňa. Odkiaľ sa dá ujsť najjednoduchšie. Takže otvorené priestranstvo, šelka alebo niečo a telefon pri sebe, aby som zahral ženo nič. Nie doma volám, musím ísť do piče. Sorač, rád som ťa spoznal. Opatruj sa na ceste domov. Romantik? Nie, tak predstav si, že ideš niekam na večeru alebo na niečo, čo trvá dlhšie. Že tam čakáš na účet, tak čakáš na jedlo, bla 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 bla. A než ti dojde reálny lístok, to stretnutie, kým príde do reštaurácie a máš 3, 4, 5, 6, 7 red flagov nejakých, tak na čo vôbec by si tam išiel vôbec sadnúť, rozumieš? Na čo? Čo to nie vidíš, či tá žena je pre teba pohodia alebo nie, rozumieš? Ty zaraz vyrval, že psovi ostalo na piču, čo? Preto dávam rady, keď som mal dve frajerky. Si taký kokotko. No. Či odborníci na ženy sú ľudia, ktorí mali dve frajerky a celé dni trávia pri hraní hier. Lebo to je moja voľba, ty jebek. To neznamená, že práve že kto ti má radiť nejaký najväčší kúrevník na svete, ktorý proste len babu sa musí vyspať a poslať do piče, rozumieš? To je tiež kokotina. Od koho iného chceš počuť rady? Som úprimný do piče, ja ti to poviem, jak to je, chápeš? On 32, vyhorelý, nám je ukradnuté vaše rande a takéto podobné píčoviny, chápeš? Absolútne nám to jedno. A ak máte nejakého mojkáča, ktorý povie, Zlatko, kokot, pomie, už konečná rande, pomie. Strašne ťa teším, ej, ojeb. Fajn sminy taký, rozumieš? My máme radi rande a kde si byť, ale pre vás to dokážeme proste pretrpeť a vydržať a povieme si, že pohode, pekný deň. Chápeme sa? Ale väčšinou baba si, vieš, len baby sa potrebujú hrozne rozpraviť a také veci a my chalani to máme absolútne a naopak, rozumieš? Dobre, ešte niečo? Či je všetko v kľude? Dobre, ja robím, že ten roll cage, či tam môže byť roll cage alebo nemôže. Či mám ísť mechanikovi alebo nemám. Dobre, hudbu tu má chat. Toto tu má. Necháme tam klietku. A uvidíme. Dobre, smer raz, kam ideme chat? Ideme do mesta. Natankujeme, bla bla bla, dodávka, motorka. Skočíme pre hovno, cudzíme do mesta a hľadáme tam toho idiota, aby sme ho zabili. Než som bral toľko inekcií, keď som si odkurbil koleno. To bola taká bolesť na regeneráciu. Na regeneráciu si blázen? Však ja som mal... Tebe jebe, však som mal... Ja som bol na tom CT-čku, či na magnetické rezonancii, či jak sa to volá a... Ja som mal úplne našrot to koleno, totálne. Odštiepenú chrupavku si predstavol, že máš v polovici. A tie také vrúbky na stranách, čo ti držia tú patelu v pohode, alebo ak sa to volá, tak ja ju mám úplne zošúchanú z jednej strany, že úplne ľahko môže sklznúť preč, takže ja som tam musel. Ako ja som mal ísť na operáciu, len som tam ani neišiel na kontrolu. Čo mi sa s kolenom? Na bežkách som padol. Prvýkrát v živote na bežkách. Dali sme, ja neviem, 5 km alebo 6 bez problémov a posledná finálna rovinka je ukurvené koleno. A už pohoda? Všetko drží to. Len niekedy, keď urobím krok, tak mám pocit, aké by si mi jebol mačetou po kolene. Že to až páli, aké by si tam proste obchal. Čím zaštrikuje tie dlhé ihly také, tak jak to keby si mi celé obchal do kolena a šparal si sa mi v tom. Pri každom šiestom kroku. A oni sú tu zrovna. Nezabíjaj, vyzvi ho na race. Mám to skúsiť takto spraviť, to sme ešte nerobil. No aby som potreboval natankovať. Koľko vyjebaný, všimáš si ma? Chod do piče! Kde? Chod do... Nabrať do neho s týmto auto nemôžem. Už ide čet. Nemáš šance ale proti mne. Tak je blázen? Tu koľko ide? Kamarátka, niečo, čo mám akože... Jak ja proti nemu mám ísť, on ide jak mi, prosím ťa, povedz. On sa mi smial, že čo to mám za auto, že prečo chcem byť akože s ním zrovna akože... súťažiť. Kde? Ten kokot zmizol. Aha. Nie! Ja som ujebal auto, ja musím ísť znovu čet. Do piče, ja som podradil, chápeš, to o jeden naviac a som kokot! Sejbol som to? On to prežil ešte aj?
Piston mi ujebalo. On fakt prežil ten blázen, chápete to? Škoda, že som to nesiel, ale priebany. Takže by som ten hovnúcu chat dal do protismeru. A keď na tejto rovinke bude leteť jak kokot. Nemám palivo, čo to. Rozkúšam pičovina, nemám palivo, ty kokot. Čo, mám nula paliva. Čo ti jebe, takže toto nebude plán, čo musím spraviť ináč. Shit bucket. Ja sa tu otočím, že počkám od toho, keď tu uvidím leteť, tak pôjdem. To čo oni robia, pozri sa na ten závod na tých kokotov. Ja som zase vyhnúť tomu kokotovi, čo bol mŕtvý na zemi, chápeš to? Choď do piče. Vyjebaná hra. Holubu ti nevolal. Jeb, na to smysl, že som to zahral, že do mňa najebal ten Demet a zabil ma, som mal pás, kurva. Jak ma mohol zabiť ten Demet? Ja som mal zabiť jeho, chápeš to? Čiže viete o tom, že teraz vlastne toto prejdeme, tak to je naposledy, čo hráme Majestam Drkár v živote. Vôbec už nikdy nebudeme hrať. Už počkáme na Majestam Drkár a ten budeme znovu raz, dvakrát prejdeme zas. Tri. Takže na tri roky, nasledujúce 3 roky, každý január, máme čo robiť, chápeš to? Jak vyjde My Winter Car. Oni sú jeblí! Koko vyjebany. Ja teraz neviem, či mám utekať, alebo nemám ty kod. Vyjebanec, vyjebany. Počujeme hudbu, počujeme hudbu. Dobre, Titan pôjde, tady je to. Tu to zaflekuje. Už ide. Koľko sa na tlačí? No ukáž. Ide či nie je ten dement? Ide iba jeho kámoš. Už je pozadí, dobre, môžem pridať. To nebol on? Nie, to nebol on. Už aj ten jeho kámoš má takéto auto navalené. Už ide, už ide. OK, obehol ma a nedostal šmík. Ei karkkia ennen syömistä, ettei mene ruokahalu. Vaan otitko opiksesi? Et. On žije ešte? Počúvaj ma, tak je kokor vyjebaný, či čo? Jak sa nám zjavil ten demon, že bol v priekope? Scripted pičovina! Vjebanec! Iš, to je ale kokot. Co mám prvý smer byl geniálny nápad? Ticho, že to bol pár metrov. Kto mal vedieť, že tam bude nejaký kokot? Čo nedáva pozor, chápeš? Nie. Počúvaj ma. Jaká je šanca, že ma tu... Stay do hotel chat. 6 litrov, ty môj kokot. Počúvaj, ja nechám, že si tí policajti nezvykli, že proste auto s nápisom divočina sa nemôže zastaviť. Môže byť rád, že som nevystúpil s boxerom, kokot. Že som mal dobrú náladu. Pičus. Počkaj. Promiň, ty si vážne debilný. Určite umre, když zajedeš do príkopu. Je to naskriptované tak, abys vyhral a ty dokážeš prohrať, když ti pomáha sama hra. Drž chrápu, fakt. Drž chrápu. To nejdu preč. Čet, ja proste neviem, či on pôjde teraz, aj keď nepočkal na mňa ten pičus, chápeš? Pozri sa na kokota. Pozri sa na jeblého debila. Už ide, už ide, už ide, už ide. Dobre. OK, čo ide, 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 poďme na to. Počkám ho. On má nedobrenie, ja som rýchly ako kokot, jak drak, blesk, rom. Jak hrom, rom, hej. Jak rom z retiasku. Cudziu. Čiže ja som ho ovalil jak hovado. Už uvidím späť, akože už letí. Teraz by musel auto v protismere zrovna, keď ma bude akože obiehať. Pičus. No vyjeb sa, prosím ťa. A on nie, on zrovna teraz. Prosím, nie! Ja už zachránim, vy idioti!
To si vyspôsob... Nie, moje auto. Zvane si nebudem aj problém, že tu unášam niekoho. Čiže čo správne s tými policajmi, dajme najskôr pokutu, ale myslím, že poviem hneď do basy, že mi nezastavil, alebo čo? Páni policajti, skúsim mi za ním tam, kde stoja čet. Pokutu za okna. OK, sme v kľude. Klasi 2400 a pohoda. Díges. Z okna mi to podáha, ani slovo mi nepovedal kokon jeden. Zabije tro ľudí a pokuta za pásy? Nie asi. Čo ma zastavia? Ja mi dajú znovu pokutu, že by som odpadol. Teraz som jej doplatil. Jasne, ma zastavuje. Áno, pán policajt? Prosím. Nie, ona nie je mŕtva, ona len spí. Ďalšia, 1330, vy už ten ma jebli, počúvaj. Koľko zajtra to bude ten policajt, no ma je Urus. Lambo Urus. Čo? To nejde po mne. No nič, chlapci, ak náhodou pojeme do basy, tak ako no nič, budeme javkovať v base a prídem za ňou s novými kerkami. Hirveesti. Kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi. Ei, kävimissä on. Save a hotel. Kamera, jos hirveet safe, jak, tam, jak sa niečo dojebe? Jak sa niečo dojebe? What are you doing, step bro? Kde je tá ryba? Policajti? Jebe jej? Ona zdochla, či čo? Čo robím? Potrebujem sa prespať do rana, ale taký asi dlhý čas, kým ona sa preberá, ona sama odíde preč. Aaaa! Čiže počúvate, čo teraz? Ale ona mi poďakovala, chápete? Takže ono to isto to triggerilo ten event, ktorý sa deje. Ona bola v postele, on sa hýbe, jak jebla. Rád sa plazím po svojom dom a správam sa ako škriatok, neviem prečo, ale jednoducho ma to baví. Možno je to môj spôsob, ako sa vysporiadať so stresom, alebo čo, ale robím to asi raz za týždeň. Vo všeobecnosti budem nosiť so sebou vřeče a plížiť sa v prikrčenej polohe a vydávať goblinské zvuky, potom sa budem prechádzať po svojom dom a zbírať rôzne cetky a vkladať si ich do tašky, pričom hovorím veci ako, budem to mať, a šialem sa svojím goblinským hlasom. Dám mu do svojej postele, čec. Kýt ihan hirveesti. Aha, teraz. Kyllä ihan hyvä tyyppi. Ja už budeme končiť. Finále až zajtra, chlapci, musíme ísť ešte na rande, musíme ho zobrať na tú zjazdovku, či čo. Potom mi zavolá. Že sa neodsťahujeme spolu, alebo také čosi? Na ne, neviem. No, chcelo by to...